to len preto, že sa zdvihne minimálna mzda, že to musia. Ale ináč. Nevidíš tú cestu, kade vedie? Kade vedie doľava. No doprava, vidíš na ceste. Však tady to chodia len tí, čo to tu poznajú. Neviem, kto ide. My sme sa ani neobyšli. Však to ale... Tuto sú také výklinky vždycky spravené na obchádzku. To oni vyzvaniajú, že? Ja som to úplne nechápala. Blinker nemáš alebo čo? Aha, Batman. Ty kokos! Stretávku autobusári. Višňové, Bytča, Strečno, Vozovňa. Thank you.